Čaute všetci, pozdravujem vás. Povedal by som, že zo slnečného Portugalska, ale teraz to už celkom tak nevyzerá. Napriek tomu, že cez deň sme mali pekné počasie, tak takto večer, ak zapadne slnko, tak už je strašná kosa. A rovnako tak bolo aj ráno. Ja som veľmi šťastný za dnešný deň, pretože ešte včera o takomto čase som si nebol istý, ako to dopadne. Vidíte, ako som oblečený. Ďakujem týmto KTM-ke za to, že mi teda požičala nejaké oblečenie, aj keď to nebolo ako jazdil vo svojom. Som tu bol jediný človek, ktorý jazdil napríklad na tomto okruhu na motarde v rifliach a teniskách a v takejto bunde. A ani na tom offroade som teda nemal svoje chrániče, takže nebolo to celkom ideálne pre mňa, ale to je jedno. Som tu teraz preto, aby som vám povedal niečo o týchto dvoch motorkách. KTM ma udržala pri živote veľké jednovalce, v podstate dneska jediná značka, samozrejme je tu Husqvarna so 701, to všetci dobre vieme. Jeden rok bol výpadok 690-ky, 690-ka sa teraz vrátila. V krátkosti vylepšili, čo sa dalo, rozhodli sa dať tým bajkom design, ktorý je inšpirovaný SX-kami, motocrossovými alebo endurovými. Veľmi štíhla línia, tenké štíhle plasty, veľmi dobre sa na tej motorke pohybuje, popri tom zväčšili nádrž na 13,5 litra, prepracovali ten rám, motorka má teraz väčší rate, niektorí ľudia kritizovali tú prístrojku, mne sa to proste páči. Je to obyčajná malá prístrojovka, ako na enduro alebo na takúto motorku patrí. Má aj takú výhodu, že aspoň sme nevedeli, koľko sme dneska jazdili, či už v teréne alebo na ceste, ale boli to riadne čísla. Táto motorka bez problémov dokáže 190, čo je pri jednovalcovom takomto motore až priam neuveriteľné, ale poznáme to z Husqvarny. Len nedávno som jazdil Vidpilena a bolo to mega povozenie. Takže, vďaka KTM veľké jednovalce nevymierajú a môžeme byť za to len radi. A máme tu dva stroje, ktoré majú veľmi veľa spoločného a napriek tomu sú hodne rozdielne. Deň sa pre mňa začal na endure, čo je moja srdcová záležitosť. V sérii síce prichádza s Mitaskami N07-čkami, my sme mali TKC-čky, čo tiež sú pol na pol pneumatiky. Ráno bola neuveriteľná zima, 3-4 stupne a bola námraza popri ceste, ale vrcholom dňa bola potom aj tá piesková etapa. To uvidíte na beri odtiaľ, verím, z druhej kamery. 690-ka, najlepší Endur v tom zmysle, že nie je to XC-čko, nie je to motorka, ktorá je len na pretiky. Toto je motorka, ktorá dokáže úplne všetko. Je to motorka, na ktorej môžete chodiť do roboty, do práce, do školy. Nie so všetkým komfortom, ale so všetkou zábavou. Je to motorka, ktorá veľmi dobre jazdí na ceste s takýmito pol na pol gumami. Dá sa na nej prejsť okolo sveta, už keď si ju niekto nejako upraví. Dá sa na nej pretekať, to všetci dobre vieme, že sú ľudia, ktorí s týmito motorkami jazdia všelijaké rally. Takže toto je jeden univerzál. Veľmi dobre postavený. To, čo teraz hlavne dostala, sú tie palivové mapy a trakčná kontrola. Osobne, tak ako včera hovorili, že tá trakčná kontrola je vymakaná, môžem to potvrdiť, fakt dokáže veľmi veľa, ale ja v tom teréne proste to stále to nemám rád a stále mám radšej, keď si to vypnem a jazdí sa mi s tým lepšie. Tá trakčná kontrola totiž to niekedy cez ten ride-by-wire príliš zasiahne takým spôsobom, že je to hluché, že to nejde, že to nereaguje. Ja si zvyknem tým plynom niekedy popridávať, trošku si zadriftovať, otočiť si to v tej zákrute a nevždy to proste zabralo. Hlavne keď sme jazdili také blatisté úseky, zase to možno paradoxné, lebo sme jazdili piesok, mimo iného, ale toho piesku nebolo zase až tak veľa, ale boli tu samý brod a samé vyťahná voda a blatisté úseky. A tam tá trakčná kontrola. Treba sa s tou trakčnou naučiť jazdiť. Je úplne perfektná pre začiatočníka alebo aj pre široké spektrum jazdcov, ktorí až tak možno si neveria, alebo jak to mám povedať. Pretože fakt umožňuje parádne drifty. Je to asi najlepšia offroadová trakčná kontrola, ako som vyskúšal. Ale treba jej dať šancu a treba sa s ňou dokonaliť jazdiť, lebo nemá rada také tie prudké zásahy plynom. V momente, keď som to robil takým spôsobom, že som pridal ten plyn, cítil som, že trakčná zaberá, ale nerobil som nič, ten plyn som podržal, ono sa to s malým oneskorením to prenesie ten výkon a vypáli to a jazdilo sa mi s tým veľmi dobre. Palivové mapy dve,
on-road, off-road, teda na cestu, samozrejme, ako vždycky skončím pri tej silnejšej off-roadovej alebo tak. ABS-ko sme mali, čo sa týka terénu, v tom režime off-roadovom, takže zadok bez problémov zablokuješ do šmiku a na predku to ABS-ko je. Dá sa to spraviť aj tak, že to ABS-ko si ten jazdec úplne vypne. Niekto ortodoxnejšie povie, že pre enduro sú tieto elektronické hračky nezmysel a že ich nechce. Sú už tu, bez toho sa to nedá, motorka prešla. Treba povedať, že ABS-ko toto všetko je naklonovo citlivé. Je to dual bike, je to aj na cestu, aj do terénu, čiže myslím si, že keď už to tu je, tak to nebude zase vadiť týmto ortodoxným, dá sa to povypínať. A zase je taká doba, že to všetci chcú, takže beriem to skôr v tomto smere pozitívne, že ten motor, že tá motorka sa proste posunula viacej k tým ľuďom. Musím spomenúť ešte motor, proste je tu momentálne tá najsilnejšia verzia toho motora, navyše má quickshifter, čo Husqvarna 701 napríklad nemá, takže je to neuveriteľné jazdenie. V tom teréne je to veľmi silná beštia, veľmi, veľmi dobré jazdenie. Presuniem sa ešte k Supermotu, kde sme jazdili po obede, jazdili sme po cestách a to samotné jazdenie bola tiež jedna palba. Fakt hovorím, že dobre, že sme sa nepozerali, ako rýchlo ideme. Miestami to bolo. Tuna, keď sa cesty trochu otvorili, keď bolo kde pridať a boli trošku rovinky, tam už cítite tú jazdu na tom jednoválci. Ten motár dostal poriadne za uši, furt pred obmedzovačom jazda. Je to niečo, čo nezažijete na ničom inom. Takýto štýl jazdy, lebo je tam tá hmotnosť nízka, to je proste 150 kg a ide to 190 a viete sa tu hýbať, to sa nedá porovnať s nejakými naháčmi. Proste je to perfektné jazdenie, je to hyperzábavné, len je to fakt akože rýchle na tých cestách. Tak sme jazdili dosť divoko. No a potom sme prišli na tento okruh a ten je jeden z najväčších a najdlhších motokárových okruhov vôbec v Európe, čo mi povedali, fakt to kolečko je tu dosť dlhé, aj tie rovinky a tak ďalej. A tu hodne tá motorka tiež akože vynikla, proste neskutočná porcia zábavy. V 17-kách dobré pneumatiky, sú tu tie Bridgestone, nemal som s nimi absolútne žiaden problém. Samozrejme vylepšená brzda vpredu, ktorú na ceste viacej potrebujete oproti tomu enduru. Na tomto okruhu to bola fakt akože zábava. Pravdu povedať som tu dosť trpel, hlavne v tom, že som tu bol fakt jediný v týchto rifliach. Cítil by som sa oveľa lepšie v kombinéze a s chraničmi a hlavne so sliderami, pretože ten okruh bol hodne rýchly, aj na vyššie kvality, vyššie rýchlosti. A dalo sa na tom jazdiť aj tým motardovým spôsobom s nohou, ale oveľa viacej výhodnejšie to bolo, alebo aj väčšina ľudí jazdila ako na cestnej motorke, takže s vysadaním a koleno na zem. Toto som ja celkom nemohol a o tom menej som mal možnosť si toho motarda vychutnať. Je super, že je teda späť a pre ľudí, ktorí nehľadajú terén, je motard skvelá voľba, navyše je to nižšie, takže lepšie dosadnú a ten level zábavy je parádny. Rovnako aj tu, trakčná, dá sa vypnúť dve mapy. Treba povedať, že dá sa na oboch motorkách jazdiť po zadnom aj so zapnutou trakčnou kontrolou. Dosť dlho to vydrží, ale potom teda zasiahne, alebo ju teda úplne vypnúť. Teda hlavné plusy som povedal, pretože najsilnejší motorky v podstate nemajú konkurenciu iba z vlastnej stajne v úvodzovkách, teda tá Husqvarna. Nenájdete podobne silný jednoválec a motorku dual zameranú ako je táto. Nenájdete takýto tiež, povedzme, že civilný motard, nehrá tam teda motardy nejaké 450-ky ostré. Motor, celkovo podvozok a tieto veci sú všetky plusy. Čo také jediné, ten quickshifter. Myslel som si, že v teréne bude hodne užitočný a nejako sa mi to nepotvrdilo. Proste fungoval, ale nepoužíval som až tak, ale dosť často sa nám stávalo, či v teréne, alebo aj tuto na okruhu, že ten quickshifter spadol tam proste falošný neutrál.
Stalo sa mi to možno 10 krát za celý deň, myslím tým všetky jazdenia. Není to celkom príjemné. A rovnako, keďže tá motorka má pomerne silný spodok alebo stredné otáčky, v niektorých týchto zákrutách proste s quickshifterom nebolo dobre radiť, pretože to cukalo a bolo jednoducho lepšie prespojkovať. Takže ten quickshifter najlepšie funguje v tých vysokých otáčkach a veľmi dobre funguje pri podraďovaní smerom hore. Možno je to tým, že je to jednoválec, pri radení smerom hore v spodných a stredných otáčkach je lepšie prespojkovať. Keď som si to nejaká, akože objasnil, vyskúšal a keď som sa s tým skamrátil, tak odtedy to bolo super. Takže tiež je to taká vec, že asi si na to treba zvyknúť. Celkovo hlavne na ceste a pri motarde ten quickshifter nejaký pasoval a vyhovoval. Toľko teda odo mňa. Mám za sebou parádny deň. Ďakujem ešte raz KTM-ke a ďakujem, že sledujete vy naše videá, že sledujete Motorrad.sk. Čo skoro, keď sa vrátim na Slovensko, tak nájdete celý tento test na našom webe. Majte sa pekne, pozdravujem vás z Portugalska.